Takže čaute, dnes by som vám ukázal, alebo by sme si spravili taký úvodík do programu Lightburn. Asi všetci, čo ho hľadáte, tak ho aj poznáte. Je to program, v ktorom sa celosvetovo najviac reže pomocou laserov, napríklad CO2 laserov alebo diodových laserov. Je to najpoužívanejší program na svete, ako som už povedal, a slúži na to, aby nám v podstate informácie v nejakom vektorovom formáte previedol do nášho stroja, ktorý nám ich potom v podstate spracuje a našim výsledkom je nejaký produkt, ktorý nám stroj vyreže. Takže poďme na to. Otvoríme si ho. Odporúčam si zakúpiť licenciu. Kreknuté nefungujú so strojmi, častokrát blbnú. Možno z 10 kreknutých som našiel jeden funkčný, takže licenciu mám kúpenú. Hej, zostáva mi ešte 99 dní na aktualizácie v rámci licencie, takže si ich budem môcť v podstate potom licenciu dokúpiť a zase mi niekoľko, neviem či nie rok, pôjde aktualizovať. Mám najnovšiu verziu 1.7.0.3, overíme si to. Hej, vaša verzia je aktuálna. OK, tak si poďme pozrieť. Tento program pozostáva zo záložiek, ktoré máme tu hore, potom z nejakých nástrojov, ktoré máme tu vľavo, v podstate z častí vybraných z týchto záložiek, ktoré máme zase tu. Potom je tu časť rezy vrstvy. Tu si viete prispôsobovať, čo si dáte na túto stranu, aké karty si tu pootvárate. Dá sa to v podstate cez okna. Hej. A toto sú všetky možné okna, ktoré sú tu. Ja používam okno posunúť, rezy vrstvy. Ovládanie kamery nepoužívam, lebo nemám kameru. Variabilný text nepoužívam. A ešte tu používam okno laser. Čiže tu mám takto 3 v počítači v notebooku, ale tu v tomto dočasnom vlastne Lightburne, kde si robím prípravu, keď idem na stroj, tak to mám takto v podstate nastavené. V rámci licencie môžete mať tuším 2 alebo dokonca 3 na jednu licenciu 3 počítače, takže preto mám jeden doma, kde si robím prípravu a ďalší mám potom priamo pri stroji alebo si nosím ku stroju, ktorým už potom režem. Hej. Tento program, ako som už povedal, slúži na to, aby sme si vedeli v ňom našu nejakú grafiku pripraviť, aj keď na to možno nie je najvhodnejší na samotnú prípravu. Robí sa ľahšie v iných vektorových programoch, keď si chceme niečo vymyslieť, nakresliť a tak ďalej, ale tu vieme urobiť rôzne drobné úpravy. Začiatok, čo sa týka tohto programu, môžeme si prejsť jednotlivé záložky. Je tu záložka súbor, kde si vieme otvoriť nový, vieme si importovať, exportovať, môžeme sa pozrieť do akých formátov. Exportovať sa dá do formátu DXF, SVG a AI, čo sú všetko vektorové formáty. Toto je formát z AutoCADu, čiže pekne nám dokáže program Lightburn naimportovať veci z AutoCADu, z DFX súboru, ale aj z Illustratora. Zaujímavé je, že CDR-ko z ďalšieho známeho svetového vektorového programu Corel Draw nám nevie naimportovať, ale zase tu nemáme problém, lebo CDR-ko nám vie naimportovať Illustrator. Z Illustratora si vieme potom vložiť grafiku sem. Ja vždy začínam tým, že si ohraničím môj pracovný priestor, keď si robím prípravu. Takže poďme rovno k nejakej praktickej ukážke a potom si prejdeme ešte ďalšie veci. Hej. Najprv treba ho mať nastavený. Ja tu mám Ruidu, mám čínsky laser, hej, čiže tak tu mám pekne Ruida.
nastavený, mám rozmer nastavený, to je dôležité, ten sa nastavuje tu. Čiže rozmer mojej pracovnej plochy, po akú veľkosť mi vie laser ešte vyrezať, je 960 na 600 mm. Tu je origin, to je nejaký zdroj alebo pôvod, skade nám hlava štartuje. Čiže to si pozrieme vždy na lasery, keď ho máme v podstate, keď sa nám zreštartuje, tak odkade začína hlava, čiže origin ja mám v tomto rohu. Takže to si treba zadefinovať. Hej. Ďalšie nastavenia, ktoré sú tu, sa dajú načítať z radiča, odporúčam ich nemeniť. Keď vám príde laser z Číny a objednali ste si rotatory axis, teda rotačnú os, hej, že chcete napríklad gravírovať na niečo rotujúce, na drevo, na sklo a tak ďalej, tak vám sa môže stať to, čo sa stalo mne, že mi z Číny síce poslali laser, ale po prvom zapnutí som si všimol, že ten laser mi zájde iba do polovice plochy hlava, ako mala zájsť, hej. Keď toto je 960, tak celú túto plochu by mi takto mala hlava obísť laserová. Samozrejme, že to tak nebolo. Potom som riešil s Číňanmi, že jednoducho, kde môže byť chyba, kde môže byť problém, nakoniec som si to vyriešil sám. Tým, že som sa dostal do podrobných nastavení, ktoré sa dajú v Lightburne spustiť takto, upraviť a nastavenie zařízení a tu dáte číst. Keď to kliknete, musíte mať pripojený samozrejme laser, čo ja nemám, lebo ja som doma. Takže keď kliknete číst, načítať, tak vám senka načíta ďalšie asi zo 3 strany rôznych hodnôt. No a jednou z nich sa jednoducho dá vypnúť rotačná os. Hej. Keď sa vám ju podarí vypnúť, tak vám laser bude fungovať klasicky na XY osi, alebo teda tu je XY osi klasicky, čiže nemusíte nič riešiť. No. To by bolo k takému úvodu všetko. Tu sa dajú ešte nastavovať veľmi dôležité veci, ktoré sa týkajú práce v tomto programe. Je tu písmo, výška písma, potom sú tu jednotky pre laser. Ja používam milimetre za sekundu, pre diodové lasery je lepšie použiť milimetre za minútu. Potom tu máte krok, ako posúvate objekt. Hej, keď držím CTRL, tak sa mi posúva o 0,05. Hej, tvar, ktorý som si navrhol. Keď robím len šípkou, tak sa mi o 0,5 mm posunie. A keď robím shift a šípkou, tak o 10 mm. Môžeme si ukázať, čo to je. Hej. Ja si napríklad vždy spravím svoju plochu pracovnú. Toto vypnem a nastavím si 600 na 410. Takú veľkosť majú moje preglejky. A vyberiem toto téčko, čo je orámovanie. Pozriem sa sem do vrstiev a toto vypnem nástroj. Nechám iba zobraziť, lebo toto by mi mohlo, ešte som to neskúšal, ale mohol by mi to laser vypáliť, takže to zbytočne nezapínam. Kliknem si sem, takto, a pravým dám uzamknúť vybrané tvary. A toto je moja preglejka, s ktorou sa mi teraz nedá náhodne hýbať, kým ju neodomknem. Teraz prejdem už do kreslenia, dám si čiernu vrstvu, hej, 0,0. Prepnem sa do kreslenia objektu a chcem napríklad krúžok o priemere 2 mm. Vidím, že si viem potiahnuť elipsu, hociakú, ale keď chcem mať zaručené, že bude mať kruh, tak držím shift ľavé. Keď ho držím a ťahám myšou, tak si viem spraviť kruh. Teraz si zistím, že má 38 na 38 cca, ja chcem, aby mal 40 na 40, tak toto si takto zaistím. A tu keď prepíšem jednu hodnotu na 40, aj spodná sa mi prepíše na 40. A teraz si ten kruh dávam úplne ku kraju preglejky, aby som čo najmenej materiálu minul zbytočne. Priblížim si to a teraz vám môžem ukázať, ako sa posúva. Keď stlačím len šípku na klávesnici doľava, posunie ma o 0,5 mm. Hej. Tak, ale teraz keď chcem toto posunúť ešte bližšie, tak už 0,5 mm je veľa. Takže vtedy stlačím ľavé CTRL a posunie ma o 0,05 mm. Hej, čiže po takýchto krokoch. Takisto tu.
Ctrl držím a už som úplne pekne s hranou preglejky. Takže takýmto spôsobom. No, čiže tu sme si ukázali nejaké základné veci a na budúce sa vrhneme do toho, ako sa používajú jednotlivé nástroje, čo všetko sa tu dá robiť, aký je rozdiel medzi rezaním, medzi rýchlym rezom, klasickým rezom, vyplnením, teda gravírovaním a tak ďalej a tak ďalej. Lúčim sa s vami a tešte sa na ďalšie video a pokračovanie. Čaute, čaute.